manželkou sme sa rozhodli pred 2 rokmi, že si postavíme rodinný domček. Hľadali sme firmu, ktorá nám to zrealizuje. Našli nám firmu Vesto na internete. Ja som ich oslovil a oni hneď nám vypracovali cenú ponuku. Sme si zrobili stretnutie. Oni nám to potom podrobne vysvetlili a jak ten celý proces bude fungovať. Tak sme sa dohodli, všetko bolo výborné, cena, kvalita, všetko bolo v pohode. Takže sme sa rozhodli pre firmu Vesto. Nastúpila realizácia deň D, kedy mi večer zavolali chlapi z firmy Vesto, že ideme robiť väzník. Muža som mala v Nemecku v robote a teraz, že ideme robiť väzník, prídeme deň na to. Chlapi prišli, všetko sa spravilo, práca precízna, všetko bolo OK. Prišiel domov manžel, všetko skontroloval, všetko bolo v poriadku. To bolo výborné. Bol som Všetko spokojný. bolo OK. Vo firme Vesto nám bolo povedané, že majú aj pozáručný servis, ak by sme mali nejak proste, niečo by sa stalo s väzníkom, so strechou, nemajú problém prísť všetko opraviť. Či už by to bolo o mesiac, o rok, 10 rokov, proste není problém. Takisto odporúčala som firmu blízkym známym a tiež sú spokojní. Ďakujeme firme Vesto, že sme mohli spolupracovať a odviedli super prácu.